Počuj si tento príbeh z Redditu. Step zlodej. Zasekla som sa. Prosím, pomôž mi. Namiesto toho, aby sa konečne pochlapil, ma z nej ale fakt vyťahol. Lepšie? Spýtal sa. V tomto momente som rezignovala a tú zlatú reťazku som mu hodila do tváre. Nechápal, čo sa deje a spýtal sa ma, či je všetko v poriadku. Jasné, všetko je super. Akurát ma okráda neznámy chlap a ani si to so mnou nechce rozdať. Step zlodej si dal dole pančuchu z tváre a povedal: Počúvaj, ja som gej. Povzdychol si. Mám finančné problémy. Všetky peniaze som pretočil na automate alebo zainvestoval do Dogecoinu. Do toho ma aj vyhodili z práce. Potom ako zistili, že v sklade na tajnášku čuchám k toluenu. Mrzí ma, že to neprebieha tak, ako by si predstavovala, no nemám na výber. V tej chvíli sa môj prístup zmenil. Už to nebol len zlodej, ale nešťastný človek v núdzi, ktorému som chcela pomôcť. Nečakane ma premohol súcit. Nebola som bohatá, ale vedela by som mu pomôcť. Chceš vedieť, ako to skončí? Klikni na link v popise.